Je tu ďalší diel série Anglicky s Yetim. V dnešnej lekcii budeme spoznávať priateľov na večierku. She is very happy. Ona je veľmi šťastná. Môj večierok je malý. My party is small. My brother is very young. Môj brat je veľmi mladý. This party is very good. Tento večierok. This party is veľmi dobrý. Very good. My beer is very cold. Moje pivo je veľmi studené. This beer is good. Toto pivo. This beer je dobré. Is good. Táto káva je studená. This coffee is cold. This is a good party. Toto je dobrý večerok. Večerok, party. Excuse me, this beer is not cold. Prepáčte mi, toto pivo nie je studené. David is a good teacher. David je dobrý učiteľ. David is a good teacher. David je dobrý učiteľ. Tento večerok je skvelý. This party is great. Moje pivo je veľmi studené. My beer is very cold. Bold. Odvážny, bold. Smelý. Pivo, the beer. Prepáčte, excuse me. Toto pivo, this beer is not cold. Toto je dobrý večerok. This is a good party. Perfektne.